Dobrý deň. Tak napokon to nebol rok. Chýbalo 12 dní. Parlament má takmer po roku svojho predsedu, je ním Richard Raši. Koalícia sa zahrávala s ohňom, keďže 3,5 mesiaca riadne nerokoval parlament. Ak by totiž parlament 3 mesiace nebol uznášania schopný, prezident by ho mohol rozpustiť. Koalíciu v tomto čase vnútorných rokovaní zachraňovali aspoň stretnutia na mimoriadnych schôdzach a tak Pellegrini mohol nechať svoje ústavné kompetencie bokom. Poslanci nás teraz presviečajú, že síce od Vianoc v parlamente veľa nepobudli, za to pracovali mimo parlamentu. Čo sme síce nevideli, ale valorizáciu ich platov pochopiť musíme. K platu 4572 každému poslancovi prináležia paušálne náhrady od 2743 do 3200 eur, teda celkovo v hrubom od 7315 do 7772 eur. Ak vám vystúpal krvný tlak, tak pamätajte, komu to vadí, závidí, kto to kritizuje, je populista. Takže kľud.